vítěz je velký bojovník. Máme veľký aplauz. Vychádza z Bavorska, našich zemí. Ako vidíte, má na sebe leva, zlaté vlasy. To je Martin Habsburg. Je to naozaj veľký vítěz. Bojoval vo veľa bitkách. Samozrejme vždy víťazil, ako inak. Má svoju šermickú školu a učí náuke šermu. Ďalší z vítězov je vítěz lokálny. Privítajte, prosím, Mateja Erušta. Dajte vám veľký aplauz za našega Martina. Zaplešťte mu. Toto je najmladší vítěz zo všetkých vítězov. Ešte má dlhé vlasy, takže to môžete vidieť, že je najmladší. Najprv rokov, najviac síly. Jeho farby žltá, modrá. Takisto je veľký bojovník. Má veľa hradov, veľa koní. Priatelia, to je Matej Ernušt. No a zostaneme tu, v Čakovci, lebo ďalším je Petar Keglevič, takisto lokál. Dajte vám veľký aplauz za Petra Kegleviča. To je bio náš človek. Červená, žltá, teda zlatá farba, to sú jeho farby. Prichádza hájiť česť a slávu. A vidíme veľkú rivalitu medzi Petrom a Martinom. Uvidíme, ako si pomerajú svoje sily. Vyjazdíte so zastavou. Petar Keglevič. Veľký to víte, zaplešťte mu. No a počítam, jeden vítěz, druhý vítěz, tretí vítěz a kde je štvrtý vítěz. Tento hrad je aký hrad? Zlínský. A nám chýba posledný. Adrian Zlínský, lokálny, patriot. Lokálny vítěz. Nenaj se Zlínský. Najväčší bojovník. Jeho farba modrá, biela, žltá. Uvidíme, ako lokál, patriot bude bojovať proti týmto ostatným vítězom. Dnes na našom turníri vítězskom, koničkom. To sú naši 4 vítězí. Adrian Zlínský, Martin Habsburg, Matej Keglevič. Pardon, Matej Ernušt. Pardon. Sorry. Áno. Matej Ernušt a Petar Keglevič. I'm sorry. Pardon. To sú naši vítězí, ktorí dnes budú bojovať o vašu česť. A o to, že čím zaplešete. Priatelia, Publika, jedan veliki aplauz od nas Međimurci i gosti. Ajmo jedan veliki aplauz za naše konjanike, za naše vitezove.